Krásne popoludnie prajem každému. Dovoľte mi, aby som vás pozdravila v mene tých, čo nie sú z Maďarska, ale čo sú v Maďarsku. A tiež mi dovoľte, aby som tak trošku osobne začala svoj príhovor. Spomínaní dve osobnosti, ktoré stali pri zrode tohto spolku zhodou okolností, boli moji príbuzní. A hlavne u majorov som veľa počula o tom, že čo všetko sa robí, čo všetko sa plánuje, a mala som tú čest niekoľkokrát sa zúčastniť aj so svojou rodinou na spoločnom plese Slovákov z Dolnej zeme, a vždy som si odniesla z týchto stretnutí krásne zážitky a taký hrejivý pocit spolupatričnosti. Ja pochádzam zo slovenského Komloša a dobre sa pamätám na tie roky, keď na Búčov 20. augusta prichádzalo veľa autobusov na Komloš s presídlencami a každá rodina mala hostia. Dnes už tie autobusy neprichádzajú a vlastne tá úloha udržiavania tých kontaktov, ktoré sa zákonite vlastne s odchodom tej najstaršej generácie prerušia, prípadne spolkom podobným, ako je tento spolok, a inštitúciám v tých obciach a mestách, kde žijú Slováci z Maďarska. Ja som vďačná tomuto spolku za to, že toľko pracuje na udržiavanie pocitu spolupatričnosti medzi svojimi členmi, ale aj za tú pomoc, ktorú dostávame, či už vo forme podpory našich rôznych podujatí, alebo vo forme priateľstva medzi miestnymi odbormi Matice slovenskej v tých lokalitách, kde sa usadili naši Slováci, s tými lokalitami, kde žijú dodnes Slováci, a možno ich menej a čoraz menej, ale stále sme, ako by to povedal náš básnik z Piliša Šaňo Kormoš, o čom svedčia údaje z posledného sčítania obyvateľstva, ktoré boli zverejnené tento týždeň v utorok, a podľa ktorých nás je síce menej, ako bolo pred 10 rokmi, ale stále sme tretia najväčšia národnostná komunita v Maďarsku, po Rómoch a po Nemcoch. Aj keď čaká na nás ešte analýza tých údajov, hlavne na miestnej, regionálnej úrovni, lebo možno to číslo 29 800 a niečo Slovákov nepovie veľa o tých procesoch, ktoré prebiehajú v našich lokalitách. Ale celkom určite nás nútia tieto údaje k tomu, aby sme prehodnotili to, čo robíme, to, čo budeme robiť, a možno sa pokúsiť ovplyvniť aj procesy, ktoré sa ovplyvňujú ťažko, pretože mnohé z regiónov, kde žijú Slováci, v Maďarsku sa vyľudňujú. Dobrým príkladom, v úvodzovkách dobrým, je na to Békeská župa, odkiaľ sa od posledného sčítania obyvateľstva odsťahovalo takmer 13% obyvateľov, a týka sa to samozrejme aj lokalít, kde žijú Slováci. Ale dnes myslím si, že by som nemala hovoriť o týchto vážnych veciach, lebo dnes oslavujeme 25-ročný spolok Slovákov z Maďarska, a ja sa vám chcem poďakovať za to, že ste, za to, že udržiavate tieto kontakty, a verím, že sa budeme často stretávať aj na podujatiach v Maďarsku. A verím, že pani predsedníčka, podobne ako to robila Anka Piláriková, bude prichádzať aj na podujatia do Komloša, aj do ostatných Slovákmi obývaných lokalít, aj na podujatia, ktoré organizuje naša samospráva. Takže ja sa teším aj na stretnutia v budúcnosti. A tu pán podpredseda povedá, že sú členovia tohto spolku aktívni aj v spolku pre výskum, genealogický výskum Slovákov na Dolnej zemi, tak sa chcem poďakovať za tú obrovskú prácu, ktorú vykonali aj ako členovia tohto spolku, pretože my sami by sme si sotva vystačili na takúto prácu. Takže srdečná vďaka
Myslím si, že všetko to, čo sa dozvieme vďaka tejto práci, prispieva k tomu, aby sme sa my sami seba lepšie poznali a aby sme vo vedomí tých poznatkov, ktoré sme získali, dokázali možno účinnejšie pracovať v záujme toho, aby sme ešte dlho mohli tvrdiť, že sme. Ja vám ďakujem, že tu môžem byť a odovzdávam vám srdečný pozdrav Slovákov v Maďarsku. Ďakujem. Zabudla som. Donesla som jeden košík, v ktorom je aj paprika, aby ste dobrú kolbásu spravili na tej kolbasiade, pretože nie je jedno, ako paprikou sa tá kolbása robí. A ja verím, že keď si sadnete, aby ste sa pozhovárali o tom, že aké podujatia budete organizovať v budúcnosti, tak aj všetky tie ostatné dobroty skonzumujete a budete na nás spomínať v dobrom. Ďakujem pekne.